Takže priatelia, ja avizoval som aj budem dneska priebehu celého dňa. Príslušník a podobne poprosím, aby sme toto akceptovali, aby sme sa aby nám to nezapadlo. Takže poprosím, aby si nosenie rúška je to. Takže ešte si môžeme povedať túto vec, že finálových ja sa zúčastnia potom vozidlá, ktoré sa úspešne teda umiestnia na prvých úspech prieskách kategórií. Po finále bude asi teda v rámci každej kategórie prvý úspech, druhý úspech, a tak ďalej. Toto následne teda výťazí medzi sebou vyhodnocovali a ocenovali. Yes.